Ďalší bod sa jedná schválenia výstavby nájomných bytov alebo bytového domu 16BE, nazvaný blok D4 na sídlisku Východ Starej Ľubovni. Jedná sa aj o samostatný objekt a plus technické vybavenie. Tento investičný zámer musí byť schválený mestským zastupiteľstvom, lebo sa budeme odchádzať jednak o úver zo štátneho fondu rozvoja bývania, ako aj dotáciu z ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja. Máte to materiály popísané. 20% je nárok, alebo žiadame dotáciu. 78,56% vychádza nám úver v zmysle navrhovaného zákona. Posledné informácie mám, že ešte ani nie je schválený a ešte, že sa bude niečo meniť. No dúfajme, že sa nebude podstatné, lebo tak sa pripravuje podľa tohto návrhu zákona žiadosť na investovanie a výstavbu tohto bytového domu. Žiadosť by mala byť kompletná, podaná 15. januára. Ďalej materiály tam máte aj spôsob financovania technickej vybavenosti, koľko je z vlastných zdrojov, koľko máme nárok na dotáciu z ministerstva výstavby a regionálneho rozvoja. Toľko snáď komentár. Je to potrebné mať uznesenie mestského zastupiteľstva k zámeru výstavby bytového domu. Chcem len doplniť, mali spôvodne dva bloky tento rok na ulici Administratívne veci, o ktorých ste informovaní. Vzhľadom na to, že sa mení zákon o dotáciách, teda zákon, ktorý určuje podmienky dotácií a ďalšie podmienky výstavby nájomných bytov, musel sa tento realizačný projekt jemne prepracovať, lebo menia sa podlahové plochy, ale všetko je pripravené, takže bude dobre, keď mesto do 15. januára podá a uplatní svoju žiadosť na výstavbu. Spomínal, že dneska som takú informáciu dostal, že snad sa bude niečo tam meniť, čo sa týka tých výmer ploch, tak dúfajme, že vlastne nebude musieť všetko prerábať. Zmenšovali sa plochy. Museli sa, že menšie, prísnejšie to je teraz, no proste. Za prísnejších podmienok sa poskytuje. Preto sú také perličky napríklad, že predtým sa nezapočítavala loďia do celkovej obytnej plochy. Teraz sa počíta loďia, tým pádom prekročíte o 3 štvorcové metre 4 a celý projekt sme museli prerábať. No, tak to je zmena zákona. Aby ste vedeli. Dobre, sú otázky nejaké? Je to administratívny krok, uznesenie musí byť na schválenie.